Takže príjemný podvečer, vážení poslucháči, vítam vás na marcovom live tradingu akcií. Dnes sme mali na trhu veľmi zaujímavý deň, ktorý možno nevyzerá dobre pre akciového investora na nejaký taký prvý pohľad, ale z môjho pohľadu sú akcie úplne úžasný nástroj, hlavne tým, že sa človek môže tešiť, alebo sa môžete tešiť, keď to portfólio rastie a zase na druhú stranu, pokiaľ tie akcie klesajú, tak ja to vždy beriem ako nejakú príležitosť na dokúpenie za lacnejšie, teda pri niektorých akciách, ale o tom si viac povieme už o chvíľočku. Pred samotným webinárom tu mám ako vždy dôležité upozornenie, to by som teda poprosil každého, aby ste si to prešli aspoň tak v rýchlosti a zároveň by som sa rovno opýtal, že či ma dobre počujete a či vidíte to upozornenie, ktoré tu pre vás mám na tej úvodnej obrazovke. Dobre, mám tu nejaké reakcie, že je všetko v poriadku. Samozrejme stále platí to, čo vždy, že v prípade nejakých otázok môžete ich vpisovať do kolónky questions počas celého webinára. Myslím si, že na konci určite ostane pár minút, aby sme sa na to pozreli. Začnem teda tak, ako vždy. Pozrieme sa najskôr na to, že čo sa udialo za posledný mesiac, ja už som to trošku načrtol hneď v tom úvode. Máme za sebou veľmi zaujímavý mesiac, alebo možno veľmi zaujímavé tie posledné 2-3 týždne. Hlavnou témou, alebo témou číslo 1 na tých svetových finančných trhoch bol určite koronavírus. Ten rozhýbal trhy veľmi výrazne. Ten predminulý týždeň sme zažili 15% pokles v rámci amerických akciových indexov v priebehu jedného týždňa, čo ja osobne neviem, či si vôbec pamätám takýto výrazný pokles za takto krátku dobu alebo za takto krátky čas. Dá sa povedať, že tento pokles alebo túto paniku si odniesli v podstate úplne všetky sektory, všetky trhy. Ja som niekde čítal, že počas toho najhoršieho týždňa, ktorý začal tie 2 týždne dozadu, v rámci S&Pčka tam bolo iba niekoľko málo jednotiek firiem, ktoré zakončili ten týždeň v pluse, takže naozaj to bol masaker naprieč všetkými sektormi. Videli sme tam denné pohyby aj do nejakých 5%, takže naozaj veľmi volatilný týždeň, veľmi volatilné obdobie. Tá vysoká volatilita bola jednak teda na akciách, ktoré dnes sa dostali na nejaké také minimá za relatívne dlhú dobu. Od toho vrchol odpísal americký akciový index S&P 500 zhruba 19%. Dnes bol veľmi zaujímavý deň aj v tom, že dočasne sa tie akcie dostali na minus 7%. Ono sa to už teraz trošičku vrátilo, ale uvidíme aj do budúcna, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Určite veľa z vás si všimlo aj ropu, ktorá stratila od tých vrcholov pred vypuknutím tohto problému zhruba nejakých 45%. Zlato sa nám pohybuje alebo osciluje plus minus 10%. VIX sa nám dostal prvýkrát po, ja neviem, možno 9-10 rokoch na hodnotu 50 a podobne. Takže naozaj, ak si zoberieme akýkoľvek nejaký z tých hlavných trhov, tak tá volatilita bola všade, volatilita bola ešte aj na eurodolári. V zásade to všetko vychádzalo z tej neistoty, ako sme tu už dlho nemali. Naozaj, keď sa pozrieme aj na tú volatilitu, tak takéto prudké pohyby sme zažili naposledy v roku 2008-2009 počas veľkej hospodárskej, respektíve finančnej krízy. Veľmi zaujímavé je to, že sme mohli vidieť, že toto v zásade nie je nejaký monetárny alebo finančný problém, voči ktorému by vedela zasiahnuť centrálna banka, ale viac menej ide o niečo úplne iné, voči čomu sú tie centrálne banky relatívne bezmocné. Takže myslím si, že aj z tohto dôvodu, aj keď to tak na prvý pohľad možno nevyzerá, že ide až o takú nejakú vážnu vec, tak aj teda vďaka tomuto by som povedal, že tie trhy sú veľmi, veľmi rizikové momentálne v takom panickom móde. Tým, že dnes sa tie akciové indexy prepadli o nejakých 7-8%, tak existujú mechanizmy, ktoré pozastavili pár minút po otvorení amerických trhov obchodovanie v rámci tej Ameriky na nejakých 15 minút. To naozaj sa už dlhé roky nestalo. Takže naozaj aj toto nám dokazuje, že tá situácia je veľmi, veľmi volatilná. Čo sa týka nejakej situácie ohľadom toho víru, tak v Číne sa už tá situácia, aj nejaká ekonomická, čo sa týka volatility tých akcií, aj počet nakazených už relatívne stabilizoval. Môj osobný názor alebo typ je taký, že v rámci Európskej únie a Spojených štátov amerických ten vrchol nejaký pravdepodobne ešte len príde, takže myslím si, že u nás to obchodovanie bude volatilné ešte celkom dlhú dobu.
Určite dávam do pozornosti webinár, ktorý sme mali minulú stredu. Bolo nás tam 5, takže celkom dosť takých názorov ste si mohli vypočuť. Boli to názory aj trošičku pozitívnejšie, aj trošičku negatívnejšie. Takže myslím si, že naozaj si tam každý našiel nejaké tie zaujímavé informácie. Predminulý štvrtok klesali akcie o 5%. To bola tiež celkom taká zaujímavá situácia, lebo nielen, že akcie klesali, ale klesalo aj zlato, čo väčšinou býva opačne, že keď je panika na akciách, tak rastie zlato. Alebo opačne, ja som k tomu našiel takú zaujímavú informáciu, že to zlato počas tohto dňa klesalo najmä kvôli tomu, že si obchodníci alebo tie veľké fondy, fondy, banky a podobne istili alebo potrebovali zaistiť pozície na tých akciách, ktoré obchodovali cez SPAKu. A keďže na tom zlate už mali nejaké zisky, tak práve tieto pozície, ktoré mali na tom zlate, uzatvárali, aby si zaistili peniaze na tie margin cally. Veľmi zaujímavé, Fed dvojnásobne znížil sadzby mimo pravidelného zasadania, to sa naozaj tiež nestáva príliš často. Akciám to malo pomôcť zlatu uškodiť, ale uškodilo to v podstate obom aktívam. Pri tých akciách ten pokles tento daný deň som si vysvetlil tým, že jednoducho Fed chcel situáciu na tom trhu upokojiť, ale namiesto toho si to ľudia vyložili skôr tak, že jednoducho Fed hasí nejakú situáciu, ktorá je veľmi, veľmi dramatická. A namiesto teda nejakého takého pokojnejšieho režimu v tento daný deň tie akcie tiež oslabovali, takže veľmi zaujímavá reakcia. Ďalšie veci, ktoré sa tu udiali, výnosy z amerických dlhopisov sa dostali prvýkrát historicky pod 1%. Dnes to teda už bolo dokonca ešte oveľa, oveľa menej. Myslím, že už pod 0,5% sa nachádzame, takže tiež úplne bezprecedentná situácia. V zásade Fed reagoval na túto situáciu veľmi promptne a znížil úrokovú sadzbu o 0,5% bodu po tom dramatickom týždni. Ja som sa ešte pozeral ten víkend predtým, aká je šanca na zníženie sadzieb. Môžete vidieť, že túto dlhodobo niekoľko mesiacov, alebo zoberme si to posledné obdobie, bola tam zhruba nejaká, túto môžeme vidieť možno 10% šanca, že Fed zníži tie sadzby pri tom najbližšom zasadaní, ale po tom týždni, počas ktorého nastaví tie výpredaje, sa tá šanca dostala až na nejakých 100-152%, ak si správne pamätám. To znamená, že trhy počítali s jedným znížením na 100% a s druhým znížením sadzieb na 52%, čo sa mne zdalo ako relatívne prehnané, ale v zápätí nás teda Fed presvedčil, alebo mňa Fed presvedčil o tom, že tie trhy naozaj väčšinou mávajú pravdu a že jednoducho tie sadzby znížil, aby trošku pomohol tým akciám. Čo sa týka toho mimo zníženia sadzie mimo štandardného zasadania, tak tu môžete vidieť nejaké posledné situácie, počas ktorých toto nastalo. Môžeme vidieť, že naposledy to bolo pred 10 rokmi, keď Fed hasil nejaké tie problémy po tej finančnej kríze a že tam znížil tiež dvojnásobne o 0,5% bodu sadzby z úrovne 1,5 až 1,75 na 1% až 1,25. Taktiež aj predtým, teda pardon, to som si sekol o riadok. Tam sme znižovali z 2% na 1,5%, takže tiež veľmi podobná situácia. Znižilo sa to taktiež o 0,5% bodu a môžeme vidieť, že tie trhy následne nemali moc dobrú výkonnosť a že historicky väčšinou, ak si pozrieme nejaký ten trojmesačný, šesťmesačný alebo ročný výhľad po tom dvojitom znížení mimo štandardného zasadania, tak tá výkonnosť tých trhov nebola najlepšia. Samozrejme, tieto zníženia predchádzajúce, ktoré sme mali, boli iné v tom, že Fed už reagoval na nejaké tie tvrdé dáta, ktoré sa prejavili v tej ekonomike, ale toto zníženie bolo viac menej také preventívne, takže uvidíme, či tá prevencia z nejakého dlhodobejšieho hľadiska pomôže tým akciovým trhom. K tomu dianiu mám tu ešte pár takých bodíkov. Trh si to zníženie sadzie vyložil negatívne, to som už v zásade spomínal s tým, že teda investori alebo obchodníci alebo banky, fondy, inštitúcie si to vyložili tak, že prichádza obrovský problém. V zásade celá táto situácia na tých akciách, ja som sa snažil spísať si nejaké také body pre a proti, možno nejaké také pozitívne veci. Nachádzame sa v prostredí nízkych sadzieb, ktoré ešte možno bude Fed znižovať pri tejto súčasnej situácii. Kandidát na amerického prezidenta za demokratickú stranu Bernie Sanders, ktorý je dosť naladený proti nejakým akciám, akciovým obchodníkom a Wall Streete,
vyzerá, že teda nevyhrá aspoň teda zatiaľ nejakú tú, nejaké tie primárky v rámci demokratickej strany, čo pre trh boli tiež pozitívne informácie. Ďalej tu mám napísanú neopodstatnenú paniku, to už na toto si môže každý odpovedať nejako sám, a tiež ešte nejakú takú pozitívnu výhľadku pre tie akcie som tu uviedol. Nejaké to zdravie a silu americkej ekonomiky, máme nízku nezamestnanosť. NFPčka minulý piatok znova boli veľmi, veľmi silné nad nejakými očakávaniami a podobne. Zase negatíva pre akcie do tých najbližších mesiacov. Máme tu nejaké karanténne opatrenia, obmedzenia, máme tu v podstate nejakú takú nevládnosť centrálnej banky, ktorá vie už v podstate len tlmiť nejaké tie finančné dopady, a máme tu veľmi veľkú neistotu. Takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Ešte by som trošku odbočil k nejakej tej politickej situácii v Amerike, keďže to je tiež vec, ktorá výrazným spôsobom bude ovplyvňovať tie finančné trhy. Z boja o víťaza spomedzi kandidátov demokratickej strany v Amerike odstúpil Michael Bloomberg, miliardár, človek, ktorý sa pravidelne vyskytuje v prvej 20-tke najbohatších ľudí na svete. Bloomberg minul na svoju prezidentskú kampaň zhruba nejakej pol miliardy amerických dolárov a po zlých výsledkoch Super Tuesday, toho supervolebného úterka, odstúpil. Rovnako odstúpila aj Elizabeth Warrenová, takže myslím si, že ten najbližší pol rok do tých amerických prezidentských volieb bude celkovo ešte veľmi zaujímavý. Zaujímavé tiež je aj to, že Bloomberg povedal, že necíti nejaký hnev alebo nejaký smútok z tých výsledkov, pri ktorých nedopadol najlepšie, a že jeho hlavným alebo vyšším cieľom je porazenie Trumpa, takže bude podporovať akéhokoľvek demokratického kandidáta. Favoritom je teda opäť Joe Biden, bývalý viceprezident, ktorý predbehol Sandersa, a trhy ten minulý pondelok na túto správu reagovali pozitívne a rástli, a tým teda, že už nie je favoritom ten Bernie Sanders, ktorý je trochu viac socialisticky orientovaný, chce odpúšťať nejaké študentské dlhy, ktoré by mali platiť finančníci z Wall Street, tak tým, že takéto niečo aspoň teda zatiaľ nehrozí, tak tie trhy sa trošku upokojili a ten minulý pondelok rástli. Celkom zaujímavá vec, ešte ktorú tu mám, je to, že Warren Buffett posielal opäť počase list svojim akcionárom. Ja by som to tak zhrnul. Ja som sa dozvedel ten minulý týždeň, že Buffett má nový telefón, že konečne teda prešiel na iPhone, výrobok teda spoločnosti Apple, spoločnosti, ktorá má v jeho portfóliu najvyšší nejaký ten podiel. K tomu Apple sa vyjadril, že je to jeden z najlepších biznisov, aké kedy videl. V tomto liste akcionárom ďalej napísal, že za minulý rok odkúpil akcie v hodnote približne 5 miliard amerických dolárov. Z toho tie buybacky alebo tie odkupy boli realizované za 2,2 miliardy za ten posledný štvrtý kvartál, a že firma má hotovosť v momentálnej výške zhruba 130 miliard amerických dolárov. Minulý rok na trhu nebol podľa Buffetta žiadna dobrá investičná príležitosť. Na margo tej aktuálnej situácie Buffett povedal, že koronavírus neovplyvňuje jeho dlhodobý výhľad pre akcie, že si stále myslí, že tie akcie sú najlepšia trieda aktív aj v tej súčasnej dobe, a že dlhodobý investor by mal brať takúto situáciu ako príležitosť. Takže uvidíme, či sa Warren Buffett bude v tomto prípade mýliť a naozaj ten koronavírus pošle celý svet do nejakej recesie alebo nie. Mám tu ešte jeden slide potom nachystaný, že čo sa konkrétne udialo za ten posledný mesiac na našich akciách. V globále to môžeme zhrnúť tak, že všetky tie naše akcie bohužiaľ z dôvodu toho koronavírusu klesali. Ak by som mal také najzaujímavejšie pohyby vypichnúť, tak určite by to bol Walt Disney. Ten klesal jednak kvôli obavám o to, že ten koronavírus spôsobí uzatvorenie zábavných parkov, ktoré tvoria niekoľko desiatok percent z jeho ziskov. Taktiež Disney klesal kvôli odstúpeniu riaditeľa dlhoročného, ktorý toho Disneyho dostal do takej finančnej a nejakej možno aj fundamentálnej situácie, v akej teraz je. Naozaj bol to úspešný šéf, a Disney si nejakú takú nečakanú správu o odstúpení tohto riaditeľa vyložil, alebo trh si vyložil túto správu negatívne a tie akcie oslabovali. Apple v zásade klesol kvôli zníženiu odhadov tržieb, ktoré povedal, že budú nižšie teda kvôli koronavírusu. Boeing klesal kvôli neistote v cestovnom ruchu. Shell
poptávka klesala kvôli poklesu cien ropy a kvôli panike v cestovnom ruchu a znížení dopytu. Inak na tej šelke je teraz veľmi zaujímavá situácia. Nachádzame sa tam na nejakých takých historických minimách, takže kto nemá túto akciu nakúpenú, tak môžete sa na to pozrieť. Myslím si, že naozaj je tam teraz celkom zaujímavá situácia. Sberbank klesal kvôli ropnej vojne medzi OPECom a Ruskom. Ja mám túto akciu nakúpenú už veľmi dlho. Naozaj toto bol dnes ráno, čo som videl, alebo dnes, keď sa začalo obchodovať na tom britskom trhu, cez ktorý sa dá nakúpiť táto Sberbanka, naozaj to boli prepady, alebo bol to prepad o niekoľko desiatok percent. Bolo to spôsobené tým, že v podstate OPEC, alebo teda hlavne Saudská Arábia sa pustila do nejakej takej ropnej obchodnej vojny, teda s Ruskom. Oni sa najskôr mali dohadovať na znížení produkcie, aby ceny tej ropy poslali trošku vyššie, ale nakoniec tie rokovania neprebiehali úplne presne podľa odhadov a Saudská Arábia sa snaží zvýšením svojej produkcie nechať obrazne povedané krváca to Rusko. Na to samozrejme celé Rusko je v podstate veľmi závislé od cien ropy a tým, že vyšla takáto správa cez víkend, tak naozaj všetky tie ruské akcie začali celkom dosť krvácať. Zase na druhú stranu ten finančný sektor je trošičku pomimo tohto celého tým, že on zarába zase na niečom inom, takže tiež si myslím, že veľmi zaujímavá situácia aj na tejto akcii. Ďalšia správa, ktorá tu mám, Jamie Dimon, to je CEO alebo teda hlavný riaditeľ spoločnosti JP Morgan, musel podstúpiť nečakanú operáciu srdca. Tým, že to trhy nečakali, tak počas tohto dňa tie akcie padali ešte výraznejšie ako trh. Ostatné firmy, ktoré máme v portfóliu, nič nejaké také fundamentálne zaujímavé sa na nich nestalo. Ostatné firmy klesali preto, lebo klesal trh. Ešte k tomu JP Morgan, tam by som povedal, že ten bankový sektor je podľa mňa aj teraz veľmi, veľmi zaujímavý. Bol zaujímavý už pred tými výpredajmi, teraz po tých výpredajoch mi príde naozaj veľmi lacný, takže aj teda z tohto dôvodu dnes pristúpime k nákupu bankovej akcie, ktorú už máme v portfóliu. Budeme navyšovať tú pozíciu. Tam by som ešte dodal, že tie americké banky sú silné, je to sektor, kde je naozaj pár veľkých hráčov, ktorých by ste spočítali možno na jednej ruke, možno maximálne na dvoch. Tá ekonomika je dobrá, silná a myslím si, že určite je to veľmi zaujímavý sektor. Posledný taký bod, určite ste zaznamenali, že aj eurodolár veľmi výrazne vzrástol možno o nejakých 6-7-8%. Za tie posledné týždne, tým, že máme drvivú väčšinu nášho portfólia v amerických dolároch alebo v amerických akciách, tak sa to negatívne prejavilo aj na tom portfóliu, že nie len, že sme sa dostali do straty kvôli tým celkovým výpredajom, ale ešte trošičku aj taký faktor, ktorý niekedy hrá dokrát investorovi, niekedy proti nemu. Bohužiaľ, tentokrát to bolo proti nám. Tak tým, že ten eurodolár oslabil, alebo ten dolár oslabil o tých 7-8%, tak nám to spravilo na tom portfóliu spolu už aj s tým dneškom možno nejakých 400-450-500 eur do mínusu, ale znova pozeráme sa na to, že obchodujeme alebo investujeme v dlhodobom horizonte a tam by sa všetky tieto jednorazové výkyvy mali nejakým spôsobom vykryť. Ja už som ponahadzoval aj nejaké tie firmy do tej tabulky ohľadom výsledkovej sezóny a dividend, ktorú vám pravidelne ukazujem, ale ešte nejaké dve firmy mi tam chýbali, čo sa týka výsledkov, takže ja vám to ukážem až teda na budúce, až po skončení tohto kvartálu. A mám tu jeden taký obrázok, ktorý by som vám chcel ukázať. Dostal som v podstate mailom od jedného klienta takú otázku, že prečo portfólio klesá rýchlejšie, keď trhy padajú, ako rastie, keď trhy rastú. A je na to v zásade veľmi jednoduchá odpoveď, ktorá možno úplne na prvý pohľad človeku až tak nedôjde, ale hneď si to pozrieme. Predstavte si modelovú situáciu, že vždy každý nákup alebo každý mesiac realizujeme za 500 eur. Ak sa pozriete, tak my sme aj tento live trading začínali niekedy začiatkom toho minulého roka. To znamená, že my sme vychytali takéto krásne obdobie rastové. To so sebou prináša samozrejme nejaké výhody, že sme mali to portfólio dočasne vo veľmi veľkom pluse.
vo väčšom pluse, ako bol plus toho trhu, ale má to samozrejme aj nejaké nevýhody. Predstavte si, že začnete investovať v rámci nejakého toho rastového cyklu. Predstavte si, že tu začnete s 500 eurami, nakúpite nejakú akciu, ktorá vám rastie o 20%, to znamená, na tejto akcii máte zisk 100 eur. Nakúpite druhýkrát, nakúpite znova za 500 eur, akcia vám zrastie o 15%, máte zisk 75 eur, o ďalší mesiac nakúpite zase za 500 so ziskom 10%, o ďalší mesiac nakúpite zase so ziskom 5% a dajme tomu, že teraz alebo minulý mesiac by sme nakúpili nejakú tú akciu a že trh by od tohto momentu začal klesať. Tým, že sme takto postupne navyšovali počas tých dobrých časov tú pozíciu, tak v zásade sme nakúpili dokopy akcie za 2500 eur s tým, že priemerný zisk, ak sme zrátali tie pozície a spriemerovali tie zisky, tak na každej akcii sme v priemere mali zisk 10%, čo predstavuje 250 eur. Problém ale nastáva, keď tie trhy začnú padať tak ako teraz. Zoberte si, že postupne, keď sme v rámci toho trhu rástli, tak sme rástli s nejakými 500 eurami, 500, že sa to vždy zvyšovalo o 500 eur. Ak už ale ten trh začne padať, tak začínate tú fázu toho pádu s 2500 eurami. To znamená, že vám stačí, aby ten trh poklesol o 5% a máte vymazanú polovičku zisku toho predchádzajúceho. Ak by trh v tomto hypotetickom prípade klesol o ďalších 5 percentuálnych bodov, to znamená celkovo z toho vrcholu o minus 10%, tak v podstate vám stačí 10% na to, aby ste vymazali celý ten zisk, ktorý ste nabrali počas tých minulých mesiacov. To je v zásade nevýhoda toho, keď to portfólio budujete pomaličky postupne počas toho, ako tie trhy rástu. Znamená to teda, že ak by sme to naozaj robili presne takto, aj keď v praxi úplne presne, pravidelne, za presne rovnaké sumy asi nenakúpite, ale ten princíp je taký, že vám, keď budujete portfólio v rastovej fáze, stačí zhruba polovičný pokles na to, aby ste sa dostali na nulu alebo do mínusu. Čo tým chcem ale povedať? Chcem tým ale povedať to, že tie pozície sa teda kumulujú a pokiaľ väčšinu portfólia nakúpite počas rastu, tak naozaj stačí niekedy veľmi malý pád a ste na nule alebo v mínuse. Výhodou tých pádov je však to, že to platí aj opačne. To znamená, že keď tie pozície začnete kumulovať alebo budovať to portfólio počas poklesu, tak vám stačí sa dostať do polovičky toho poklesu, aby ste sa dostali na nulu alebo do zisku. To znamená, že toto je nejaká tá finančná matematika toho dlhodobého investovania, kde využívate priemerovanie cien. A myslím si, že práve kvôli tomuto je vhodné stále zotrvať pri tej investičnej stratégii a pokračovať v tých nákupoch, pri tých poklesoch, keď tie trhy klesajú a ako náhle tie trhy začnú rásť a vy znova prikupujete, tak jednoducho priemerujete celé to riziko a v dlhodobom horizonte si myslím, že je toto naozaj najlepšia stratégia. Netreba prepadať tej panike, určite sa treba držať investičného plánu a ak spanikárite, tak veľakrát som sa stretol s tým, že práve počas pádov tých trhov ľudia alebo klienti, investori začali vyberať peniaze z tých obchodných účtov, čo si myslím, že je úplne najhoršie, čo človek môže spraviť. Čím viac ten trh vyklesa, tak tým väčšia príležitosť to do budúcna určite bude a možno je to z krátkodobého hľadiska trošku také nepríjemné, ale vždy, keď sú také to prepady, tak tým, že aj ja na nejakom tom svojom osobnom účte prikupujem pravidelne, tak dúfam, že tie trhy budú klesať alebo stagnovať čo možno najdlhšie, aby som dokázal nakúpiť za čo možno najnižšie ceny. Mám tu znova taký update obrázku, ktorý pravidelne ukazujem a tento obrázok nám ukazuje nejaké dôvody na predaj. Môžeme vidieť, že za tých posledných rokov bolo tých dôvodov na predaj možno niekoľko desiatok, teraz tu máme koronavírus. Ten prepad už bude trošku nižší, možno niekde túto. Takže uvidíme, že či naozaj dlhodobo táto situácia ovplyvní vývoj tých akcií alebo akciových indexov, alebo či naozaj pôjde iba o ďalší zárez do tohto obrázku, ktorý tu máme. Ďalší obrázok, na ktorý som narazil, je od statisty a ukazuje nám rast toho bezdrôtového trhu po jednotlivých kvartáloch. Môžeme vidieť, že naozaj ten wireless market, do ktorého patrí aj jeden segment Apple, ktorý vyrába rôzne bezdrôtové slúchadká a podobne, veľmi výrazne rastie kvartál čo kvartál, sa naozaj o niekoľko desiatok percent zväčšuje tento segment a môžeme vidieť, že ten Apple síce percentuálne v podstate trošku stráca ten podiel, ale v tých absolútnych hodnotách, že
tie jeho zisky z tohto segmentu rastú, takže tiež si myslím, že je to segment, ktorý si Apple, najväčšia firma z nášho portfólia, podchytil veľmi skoro a môže to byť ešte veľmi, veľmi dobrá správa pre túto firmu. Keď sme zase pri tých nejakých streamovacích službách, tie v podstate majú z nášho portfólia napríklad Apple alebo Disney, tak tu môžeme vidieť, aký veľký to je trh, že naozaj sa tam bavíme o jednotkách alebo desiatkách miliard amerických dolárov. Ďalej tu mám ocenenie amerického akciového indexu S&P 500. Toto je obrázok ešte z konca minulého týždňa a myslím si, že teraz sa budeme nachádzať zase ešte o niečo nižšie, možno niekde na úrovni nejakých, dajme tomu 14, 14,5, s tým, že ten historický priemer je zhruba tých 14,5, historický medián za tých posledných 10 rokov je zhruba 15, takže z hľadiska tých price earningov táto korekcia spôsobila, že teda sme sa ocitli niekde na nejakých historických úrovniach. Čo sa týka nákupu konkrétnej spoločnosti alebo prikúpenia konkrétnej spoločnosti do nášho portfólia, tak určite už mnohí z vás vyrozumeli alebo si nejako vydedukovali, že dnes budeme dokupovať JP Morgan. Je to v zásade americká banka. Ja som tu nejaké moc nové informácie neuvádzal tým, že ten nejaký business model a tie základné informácie ostali také isté, takže ja vám tu ukážem to, o čom sme sa bavili teda v lete alebo čo som vám ukazoval aj v lete toho minulého roka. Ide o jednu z najväčších bank na svete a je to celkovo jedna, myslím, z nejakých top 5-6 najziskovejších spoločností. Má v zásade 4 hlavné divízie, ktoré sú zamerané na bežných občanov, na bežný retail, na podnikateľov, spravuje JP Morgan aj nejaké investičné účty a aktíva a podobne. Takže máme tu 4 hlavné divízie. Táto banka má viac ako 5000 pobočiek, viac ako 16 000 bankomatov a viac ako 50% amerických domácnosti je zákazníkmi JP Morgan. Počas svojej viac ako storočnej existencie táto banka sa spojila s viacerými bankami, niektoré menšie banky pohltila a podobne. A aj keď sa to na prvý pohľad nemusí zdať, tak ide o veľmi stabilný sektor. JP Morgan vypláca dividendy vo výške približne nejakých 3% a keďže ide o finančnú inštitúciu, veľmi veľkú firmu, tak v zásade nájdete veľmi veľa spoľahlivých dát k tejto banke, či už na internete, alebo aj v nejakých tých výročných správach. Myslím si, že pokiaľ nepríde nejaký enormne veľký problém práve v tom bankovom sektore, tak tá banka by nemala mať nejaké tie ťažkosti. Sektor je historicky veľmi lacný, bankové akcie si odnesli výpredaje z tých posledných týždňov ešte výraznejšie ako trh, ale na to sa o chvíľočku pozrieme. Ešte v zásade jeden taký slide tu mám, kvôli ktorému si myslím, že naozaj ten bankový sektor je z investičného hľadiska veľmi zaujímavý. V porovnaní s tými predchádzajúcimi krízami, či už si zoberieme nejakú tú dotcom bublinu alebo hospodársku krízu v roku 2008, nemajú tie veľké banky momentálne žiadnu nejakú takú rizikovú expozíciu, či už voči nejakým akciám, nehnuteľnostiam, komoditám alebo podobne. To znamená, že z hľadiska bezpečnosti nejakej fundamentálnej v porovnaní s tými minulými krízami je na tom, alebo sú na tom celkovo tie americké banky oveľa lepšie. Ak by mal niekto inak záujem, ja som trošku podrobnejšie sa pozeral aj celkovo na ten sektor počas toho minulého webinára, takže pokojne sa mi ozvite, pošlite mi mail a vám pošlem aj tie obrázky z toho minulého webináru. Tam bolo trošičku viac informácií o tom, ako sa po tom roku 2008 ten bankový sektor skoncentroval. Došlo tam k veľkej konsolidácii a naozaj teraz pokrýva drvivé percento trhu pár bank, možno 5-6 najväčších bank. Tie nové regulácie, ktoré prišli po tom 2008, spôsobili, že banky sú prísnejšie kontrolované, museli navyšovať nejaké kapitálové rezervy, nejaké nové reportovacie metódy, metódy a systémy, tie banky museli začať dodržiavať a podobne. Momentálne máme reguláciu Bazilejskú číslo 3, ktorá znova sprísňovala naposledy, keď bola zavádzaná nejaké tie pravidlá pre banky. V USA po roku 2008 vznikla celkom zaujímavá situácia, ktorá, alebo štát v podstate svojimi reguláciami donútil malé banky, aby z toho trhu odišli a postavenie veľkých bank sa ešte posilnilo. Tie malé banky skrachovali buď priamo v dôsledku krízy, alebo kvôli novým reguláciám. Výrazne sa zmenil pomer nejakých komerčných
zamestnancov a compliance pracovníkov, to znamená banky museli začať vynakladať oveľa viac peňazí na nejakých právnikov a reportovacích zamestnancov. To znamená, že na jednej strane je síce ten bankový sektor lepšie kontrolovaný, na druhej strane má oveľa bližšie k nejakému tomu oligopolu a situácia sa zrejme nebude tak skoro meniť. A záverom by som k tomu dodal, že pre zákazníka nejde asi o úplne najvhodnejšiu situáciu tým, že je tam menej konkurentov ako bolo, ale pre nás ako akcionárov si myslím, že je to úplne ideálna situácia. Ja som v podstate spomínal, že tá korekcia na tých trhoch, ktorá nastala, bola naozaj v celku veľká. Tu máme zoradené, myslím, podľa kapitalizácie najväčšie americké banky. Naše JP Morgan, ktorú chceme prikupovať, môžeme vidieť, že aj pri týchto výpredajoch od začiatku roka vyklesala spomedzi tých najväčších bank asi úplne najmenej. Takže tá výkonnosť si myslím, že aj v prípade toho prepadu bola najlepšia spomedzi všetkých tých bank. No, ak by ste sa na to chceli trošku bližšie pozrieť, tak pokojne cez Finvi si môžete vyfiltrovať všetky tie bankové akcie a môžete si popozerať aj nejakú valuáciu, nejaké finančné ukazovatele, nejakú tú výkonnosť a podobne. Ja som spomínal, že ten bankový sektor mi príde relatívne lacný. Príde mi lacný hlavne teda z toho dôvodu, že keď sa pozrieme na nejaké tie percentily v rámci price earningov, tak ten finančný sektor sa nachádza niekde na 50. plus minus 51. percentile. To znamená, že za tých posledných 10 rokov zhruba v polovičke času boli tie price earningy nižšie a v polovičke času tie price earningy boli vyššie. Ono to možno nevyzerá až ako také veľmi veľké terno, ale keď si zoberiete nejaké iné akcie, celkovo nejaké to S&Pčko, tak zhruba iba 3% času počas tých 10 rokov boli tie price earningy vyššie. Takže v porovnaní alebo spomedzi všetkých tých klasických sektorov, aj keď tieto obrázky nie sú už úplne najaktuálnejšie, sú z môjho pohľadu tie financie zo všetkých sektorov ocenené najlepšie, aj keď sa pozrieme na nejaké tie absolútne hodnoty price earningov za posledných 12 mesiacov, tak finančné inštitúcie majú 14,5, čo je s relatívne výrazným odstupom najmenej spomedzi všetkých tried aktív. Takže aj teda práve z tohto dôvodu si myslím, že ten finančný sektor môže byť veľmi zaujímavý do tých najbližších mesiacov alebo rokov. Čo sa týka potom vývoja tých forwardových alebo očakávaných price earningov, priemer za posledných 10 rokov v prípade JP Morgan 9,63, momentálne sa nachádzame 9,99, tiež sú to údaje ešte v podstate z konca minulého týždňa, takže teraz som presvedčený, že sa budeme nachádzať už niekde možno okolo úrovne 9,5 alebo menej, takže aj z hľadiska tých price earningov sa nachádzame na historicky podpriemerných hodnotách. Price to book value, tam sa nachádzame trošku viac nad tým priemerom, možno o nejakých 20-30%, ale toto by nemalo byť nejaké také úplne hlavné kritérium pri výbere tých akcií. Narýchlo by sme mohli ešte pozrieť, že aký je nejaký net revenue, nejaké tržby, ktoré môžeme vidieť, že pravidelne rok čo rok, tu máme rozdelené roky 2016, 17, 18 a tak ďalej, vidíme, že net revenues pekne pomaličky rastú, zisky na akciu tiež pekne pomaly rastú o niekoľko percent alebo niekoľko desiatok percent ročne. Taktiež aj nejaké celkové aktíva tohto finančného domu alebo tejto banky rastú, podobne aj depozita. Takže z toho fundamentálneho hľadiska si myslím, že ide o veľmi zdravú spoločnosť. Ak sa pozrieme na geografickú expozíciu, tak môžeme vidieť, že v tom roku 2019, že zhruba 50% nejakých tých tržieb a ziskov, respektíve v tomto prípade tržieb, prichádzalo zo Spojených štátov amerických. V prípade ziskov to bolo, myslím, o niečo menej. Ale aj tá geografická expozícia je dobrá, že nie úplne všetky tie zisky a tržby pochádzajú priamo z Ameriky. A pokiaľ by sme sa potom ešte pozreli na tie najhlavnejšie segmenty, ktoré som spomínal, tak môžeme vidieť, tu máme názov tých segmentov, ktoré táto banka má, tie 4 hlavné alebo 5 hlavných segmentov, ktoré má, a môžeme vidieť, že relatívne diverzifikované je to aj v rámci týchto segmentov, a že najväčšiu časť tvoria nejaké tie consumer a community banking, to znamená
nejaké tie bežné bankové služby, ktoré budú potrebné či už v dobrých alebo aj v zlých časoch. Takže nechcem povedať, že ide o nejakú úplne anticyklickú spoločnosť, ale je to jedna zo spoločností, ktorej služby budú ľudia a firmy využívať aj teda v prípade nejakých problémov alebo nejakej krízy. Čo sa potom týka nejakej tej rentability, tak môžeme tiež teda badať počas tých posledných 5-6 rokov, že aj tá rentabilita, či už nejaká celková alebo aktív kapitálu pomaličky, ale stabilne rastie, marže nám taktiež rastú, takže z hľadiska nejakých tých finančných ukazovateľov si myslím, že ide naozaj o veľmi, veľmi kvalitnú spoločnosť. Tie forwardové price earningy sa nachádzajú niekde na úrovni okolo 10. Rentabilita kapitálu, toto myslím, že mám zle napísané, že som to možno ešte nechal z toho minulého webináru, ale to si pokojne viete dohľadať. Zisky na akciu samozrejme dlhodobo rastú, konkurenčná výhoda tejto banky je určite nejaká veľkosť, značka na tom domácom americkom trhu, to, že je ten trh skonsolidovaný a podobne. Čo sa týka spätných odkupov, tak posledné informácie, ktoré som k tomuto našiel, hovorili o tom, že firma momentálne dokáže nájsť lepšie využitie pre finančné prostriedky, ako je spätné odkupovanie tých akcií, takže JP Morgan investuje do nejakých nových technológií a podobne. Tie marže sa nachádzajú niekde na úrovni nejakých 30 až 40% podľa toho, ktorú maržu pozeráme. Price to book value je okolo 1,5 a dividendy sú približne nejaké tie 3%. Ak by som mal ešte takto narýchlo prebehnúť nejakú tú SWOT analýzu, je viac menej veľmi podobná alebo možno až úplne rovnaká ako teda naposledy na jeseň, keď sme sa na to pozerali. V zásade JP Morgan číslo 1 na trhu v USA, či už sa pozrieme na nejakú kapitalizáciu, celkové zisky, tržby alebo podobne. Táto banka má svoje pobočky v približne 60 krajinách. Má 4 hlavné segmenty podnikania. Celý tento segment je momentálne podhodnotený z hľadiska tých píčiek, ktoré sme si ukazovali, tie price earningy v porovnaní s tým 10-ročným priemerom. Má veľmi, veľmi dobré hodnoty loan to deposit ratio, to znamená, že je tá banka dobre likvidná a má silný voľný cash flow s tým, že je tam aj ochrana štátu a že jednoducho tá banka je príliš veľká na to, aby nejakým spôsobom padla. Medzi slabé stránky by som zaradil to, že väčšina tržieb a väčšina ziskov pochádza z USA. Určite tie banky sú citlivé na ekonomické cykly. Medzi príležitosti by som zaradil ďalšie plánované rozšírenie siete, rastúci význam asset managementu, rastúci segment platobných kariet napríklad a medzi hrozby by som zaradil nejaké zníženie úrokových sadzieb, znižovanie marží, sprísňovanie regulácií, príchod nejakej recesie a krízy, ale to si myslím, že by globálne až na nejaké veľmi svetlé výnimky zasiahlo úplne všetky spoločnosti a v neposlednom rade sú tu kryptomeny, ktoré si brúsia zuby na to, aby ohrozili ten klasický finančný bankový sektor, ale to je z môjho pohľadu skôr hudba nejakej budúcnosti. Čo sa týka watchlistu, v zásade tam nič neopravujeme ani nič nepridávame do toho portfólia tým, že tam pridávame spoločnosť, ktorú už máme nakúpenú, ktorú v podstate len teda dokupujeme. Ja by som prešiel k tomu samotnému nákupu. Môžeme vidieť tie veľké výpredaje, ktoré nastali. Tam naozaj sa bavíme, ak sa pozrieme americké akcie, takmer nejakých 20%. Môžeme teda vidieť, že hodnota toho portfólia sa nám dostala do nejakého mínusu. Tu nám svieti zhruba nejakých 900 eur v mínuse s tým, že tam máme cez, myslím, nejakých 200 eur dividendy do plusu, takže trošičku sa nám to vykompenzuje. Ale myslím si, že z dlhodobého hľadiska je naozaj takáto situácia prínosná teda pre investora, a že naozaj aj pri takomto nejakom poklose 20%, ak sa na to pozrieme z toho vyššieho nejakého horizontu, tak aj napriek tomu, že sme dočasne v mínuse tým, že my sme v podstate zachytili, my sme myslím tu niekde začali budovať to portfólio, to znamená, že na jednu stranu sme mali šťastie, že sme išli do toho rastového nejakého cyklu, ale na druhú stranu sme sa dostali do nuly alebo do nejakého mierneho mínusu, už len teda z toho dôvodu, že sme padali s celým portfóliom zatiaľ, čo sme ho budovali postupne. Takže to je to, čo som ukazoval. Napriek tomu si myslím, že je dobre určite vytrvať v nejakých tých
v nejakých tých pravidelných nákupoch, ktoré máme, a držať sa tej investičnej stratégie. A aj z toho dôvodu by som teda určite prešiel k nákupu JP Morgan. Minulý mesiac sme nakupovali za trošku menej, za nejakých 400 eur, to znamená tento mesiac nakúpime za 600, aby sme to dorovnali. Ešte posledná kontrola, 7 kusov akcie pridávame teda do portfólia a uvidíme, ako sa bude tá situácia vyvíjať ďalej. Z mojej strany by to bolo asi teda všetko na teraz. Ja sa pozriem na nejaké otázky z vašej strany. Pán Juraj pripomína, že zlato kleslo aj dnes. Áno, dnes to bolo naprieč tými trhmi veľmi zaujímavé, veľmi veľké poklesy ropa, zlato, akcie, akciové indexy, zase na druhú stranu veľmi vysoký rast, napríklad na VIX-e. Mám tu otázku od pána Vladimíra, že aká je daň z dividend u amerických akcií. Ak by ste chceli, ozvite sa mi na mail, tam by to malo byť 30%. Ja vám pošlem taký celkovo také PDF, kde sú presne tie sadzby uvedené. Takže pokojne pošlite mi nejaký kontakt na seba mailom a ja vám určite pošlem zoznam všetkých krajín s ich daňovými sadzbami na dividendy. Pán Jozef sa pýta, že čo si myslím o páde ropných spoločností. No, ich cena je naviazaná hlavne teda na ceny ropy. Ja som spomínal tú Shellku, tam sa nachádzame na nejakých historických minimách. Ono to možno vyzerá trošku tak dramaticky, ale naozaj tú ropu budeme určite potrebovať ešte najbližšie roky. Ja si myslím, že je to dobrá investícia. Ono určite neočakávam, že by sa dopyt po rope prepadol o, ja neviem, 40% celosvetovo. Tú ropu potrebujeme, či už na nejaké priemyselné využitie, do aut, do lietadiel, do lodí, na výrobu plastov. Takže myslím si, že tá reakcia je dosť taká adekvátna na tých ropných spoločnostiach, ale takto niekedy na tom trhu býva, s tým trhom lomcujú emócie, s investormi lomcujú emócie. Takže niekedy tie výpredaje sú z môjho pohľadu až moc prehnané. Z hľadiska otázok by to malo byť teda všetko. Ak by vám ešte niečo napadlo, tak tu sú na mňa nejaké tie kontaktné údaje, pokojne sa ozvite. Určite vám veľmi, veľmi rád odpoviem a v tomto momente by som sa poďakoval veľmi pekne za pozornosť a zaželal vám príjemný zvyšok dňa.